Svojho šéfa má už plné zuby. O, prepáčte, pane. Čo je? Čo skoro mal nastať čas sladkej pomsty. Pán Dean mal totiž plán. Geniálny podvod. Kopisena. Presnejšie, obyčajnú krádež. Môže konečne... To je on. Všetko zmeniť. Chceli by ste si zarobiť 500 000 libier šterlingov? Colin Firth a Cameron Diaz. Myslím si, že to nebude fungovať. V bláznivej akčnej komédii... Dovolaj by som ti pripomenul, kto tu tomu všetkému šéfuje. Lúpeš po anglicky. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.